Môžeme? Vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás privítal na tlačovej besede hnutia Sme rodina Boris Kollár, ktorej témou je exekučná amnestia, ktorú opäť predkladáme do parlamentu. Aby som teraz poprosil o slovo predsedu hnutia Borisa Kollára. Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Stojíme tu po necelom, alebo vyše pol roku, znova pred vami a predkladáme opäť návrh na exekučnú amnestiu. Prečo to robíme? Lebo raz sme to ľuďom slúbili, tak to aj dodržíme. A toto je typickým príkladom toho, že sa netreba vzdávať a keď raz ľuďom sa niečo povie, tak je našou psou povinnosťou to plniť. Preto opäť predkladáme do parlamentu exekučnú amnestiu. Ja vám prečítam jeden z listov, ktorý som zachytil. Pani Eva píše, nedá mi nenapísať, tí naši exekútori, nebudem ďalej, vypípavam tie pejoratívne slová. Jeden známy bol pred veľa rokmi ručiť a bol ručiteľom švagrovi na pôžičku. Švagor to nesplácal, kde zmizol. Takto musel platiť ten môj rodinný známy. Pred 12 rokmi sa s jedným exekútorom dohodol, že to bude platiť po 17 eur. Po 17 eur preto, lebo bral dôchodok. Bol to dôchodca. A poctivo to 12 rokov platil po tých 17 eur. Tento exekútor po toľkatých rokov skončil, prebrala to pani exekútorka z Vrábel. No a on bol za ňou sa dohodnúť, ako ďalej. A ona od neho začala požadovať podstatne vyššiu sumu. Začala ho vydierať a povedala mu, že pokiaľ to nebude platiť, tak mu siahne na byt. Stane sa z neho bezdomovec. Viete, čo sa stalo? Ten chudák si vzal život. A ja som presvedčený, že nikto v tomto štáte nemá právo kvôli žiadnym peniazom páchať na ľuďoch genocídu. Tunak sú obrovské sociálne rozmery sa tunak to vybublalo až do takých stavov, keď ľudia si siahajú na život. Kvôli čomu? Kvôli nejakým peniazom, kvôli mamónu, kvôli hamožnosti a kvôli špatným zákonom. My na to upozorňujeme už 2 roky. Pred voľbami sme na to upozorňovali, že to je najväčší sociálny problém. Už to narastá do sociálnych samovrážd a narastá do takých obľudných rozmerov, že sa musíme hanbiť za štát. Preto opäť predkladáme túto našu exekučnú amnestiu a chceme ľudí vymaniť z tohto čertového kolesa týchto exekúcií, finančného zaťaženia, finančného otroctva. A budeme to predkladať dovtedy, dokým tých ľudí odtiaľ nevymažeme z týchto problémov, keď ich nevytrhneme odtiaľ von. Pozrite. Raz, keď sme niečo slúbili, tak to dodržíme. Opäť to predkladáme. Je to veľmi dôležité tento tlak robiť. Áno, v parlamente sme prišli do parlamentu iba so 6,6%. Ale keď budeme mať násobky tohto, tak vám môžem garantovať, že do mesiaca to všetko bude platiť. Minulo sa pozerám a zachytil som premiéra Fica, ako spomína exekučnú amnestiu. No, ja mu tlieskam, ja som strašne rád a verte tomu, že to podporíme v prípade, že to myslia vážne. Aj sa budeme spolu podieľať. Nech to kľudne od nás celé preberie. Nech to aj odpíše. Budeme hlasovať za to. Ja som strašne rád, že premiér Fico sa zobudil po 12 rokoch, dá sa povedať, tretej vlády, keď tu nám vytvoril 1 200 000 finančných otrokov. Za jeho vlády to tu najviac prepuklo, tieto problémy. Keď už dokonca odlžil v minulosti svojich kamošov, oligarchov, tak zrazu sa zobudí a povie si, aha, však my tu máme nejakých zadlžených ľudí, no tak mohli by sme sa na nich pozrieť. Ale to až vtedy, keď už je tá situácia neúnosná a na námestiach sú ľudia. A chystajú sa ďalšie protesty. Tak vtedy sa zobudí a povie si, aha, no, mohli by sme sa pozrieť na tú exekučnú amnestiu. Ale my to vítame. My to vítame a určite ho v tomto podporíme. Týmto by som chcel odkázať všetkým neprajníkom, pochybovačom, ktorí nad nami mávali rukou, na čo sa ty hlásíš, na čo chceš ísť kandidovať do parlamentu, však je 5 mesiacov pred voľbami, to sa ti nemôže podariť. Vidíte, ja stojím dnes tu a som v tom parlamente. Potom som povedal, že ľudí vymaníme z tohto otroctva. A zase pochybovači, to sa nedá, ty máš len 6,6% v tom parlamente, to sa ti nepodarí, si v opozícii. No houby. Keď budete vytvárať neustály tlak a tá spoločenská atmosféra bude tak
natlakovaná, dusná. Potom si už ani ten premiér nebude môcť dovoliť sa nevenovať týmto témam. A toto je jasný príklad, keď sme zachytili premiéra hovoriť o exekučných amnestiách. My sme jasným príkladom toho, že keď sa človek nevzdá a keď bude bojovať za tých ľudí, tak sa to nakoniec podarí. A preto tu stojím znova pred vami a neúnavne to predkladám znova a znova do toho parlamentu. A nedám pokoj, kým to naozaj nepresadíme. Je veľmi dôležité, aby sme ľuďom pomohli. Už sme tu pomohli bankám, už sme tu odlžili oligarchov. Tak je na čase, aby sme konečne nejakým spôsobom pomohli aj tým ľuďom. Je tu cez 3 milióny exekúcií, cez 1 200 000 ľudí je postihnutých týmto. Tie rodiny sú úplne zbedačené. Čo potom nasleduje? No ľudia utekajú do zahraničia, robia na čierno, štát z toho nemá nič. Podstatne viacej by z toho mal, keby odlžil tieto rodiny. A my budeme tlačiť na to, aby sa to naozaj na konci dňa podarilo presadiť. Lebo ľudia si to zaslúžia. Tu drú na tomto štáte. Zatiaľ všetko ide o oligarchii, staráme sa o všetkých možných, len nie o obyčajných ľudí. Keď si zoberte, ako vyzerajú strany. Jedna strana HZDS, typická oligarchická strana veľkoprivatizérov, následovník Smeráci. To je strany pre horných 10 000 ľudí. Potom tu máte strany, ako bolo SDKU alebo Saska. To sú pre tých úspešných, pre tých podnikateľov, pre tých úspešných, lebo trh vyrieši všetko. Ale konečne sme tu my, strana, ktorá sa bude pozerať na tých ostatných 5 miliónov ľudí, ktorí si nie vždy vedia pomôcť sami. Nie vždy. A preto tu nás stojíme a budeme za nich bojovať. Ďakujem. Dámy a páni, skúste si tipnúť, okoľko narastlo zadlženie slovenských rodín za posledných 15 rokov. Koľko násobne? Je to celkom 3,5 násobne. Za posledných 15 rokov sa slovenské rodiny v priemere zadlžili 3,5 násobne. Darmo máme hospodárske rasty a úspešné štatistické makroekonomické čísla, keď ľudia sa nemajú lepšie. A chcel by som vám to dokázať aj na jednom grafe, ktorý porovnáva Slovensko a porovnateľné krajiny strednej Európy, aby sme si pozreli, aká je zadlženosť našich domácností v pomere k HDP. Pozrite sa, ako sme na tom. Slovenské domácnosti sú v porovnaní s Maďarskom, Českom, Slovinskom, Poľskom najzadlženejšie v pomere k HDP spomedzi všetkých týchto krajín. Je to 38% v pomere k HDP. Chcel by som ešte podporiť, ak si myslíte, že to je nejaké statické číslo, ktoré možno teraz také je, ale keď sa ekonomike darí, tak ide dole. Nie je to pravda. Podľa posledných veľkých prieskumov, ktoré robil štatistický úrad v spolupráci s Eurostatom, bola v roku 2010 zadlženosť slovenských domácností, alebo bolo zadlžených slovenských domácností 27%. Viete, koľko ich je zadlžených po ďalších 4 rokoch 2014, keď sa robil posledný zber? O 10% viac. Čiže 37% slovenských domácností je zadlžených. Takýto nárast nie je v krajinách strednej Európy absolútne viditeľný. Skôr by som povedal, že v Maďarsku napríklad za posledné roky zadlženosť rodín klesla takmer na polovicu, o 43%. Čiže slovenské rodiny sa neustále musia zadlžovať iba na to, aby si uchovali tú životnú úroveň, ktorú majú. Nie, aby sa mali lepšie, ale aby vôbec stihli splácať čeky. Ešte vám dám jednu informáciu, ktorá je zaujímavá v tejto oblasti. Slovenské rodiny v priemere, keď si vezmeme tzv. Nevyhnutné výdavky, šeky, ktoré musíte zaplatiť za deti, v školskej jedálni, za bývanie, za nájomné, za energie, potraviny a tak ďalej, tvoria 81% rozpočtu slovenskej rodiny priemernej. Zvyšné výdavky samozrejme sú rôzne, napríklad 3% idú na alkohol a tabak, 6% zostáva na rekreáciu a kultúru, to znamená, že niekto si zajde aj do kina a potom tam máte kopec ďalších výdavkov, ktoré musíte splácať. Tá situácia väčšiny slovenských rodín je katastrofálna. A veľký podiel z toho, čím sa tie rodiny musia zaoberať, sú dlhy. A ten nárast dlhov, čo som hovoril, že bolo zadlžených 27% domácností, dneska je už 37% domácností, to neboli hypotekárne úvery.
To boli práve prečerpané limity na účtoch, dlhy na kreditných kartách a dlhy z nebankoviek. A prípadne ešte z nejakých splátkových spoločností. Preto predkladáme tento návrh a myslíme si, že je to absolútne zásadná vec, ako sa dá pomôcť 100 000 ľudí na Slovensku hneď a bez toho, aby na tom štát stratil. Naopak získa na tom. Vážené dámy, vážení páni, nedávno som zachytil, že jeden poslanec v súvislosti s kauzou otvárania listov povedal, že jemu to vôbec nevadí, pretože jemu aj tak chodia len pozvánky na recepcie a na nejaké konferencie. Trochu som sa nad tým pousmial, lebo neviem ako jemu, ale mne nejak pozvánky na recepcie nechodia. Mne chodí toto. Toto je len za posledný týždeň niečo. To sú listy ľudí, ktoré mi prišli a všetky sa týkajú exekúcií. Totižto od vzniku nášho hnutia jednou z našich hlavných tém je práve exekučná amnestia, respektíve vyriešenie exekúcií a ľudia sa na nás obracajú dennodenne. Dennodenne sa na nás obracajú práve so svojimi exekúciami. Ja aj ľudí vyzývam, aby nám posielali tieto exekúcie, pretože slúži nám to ako podklad pri tvorbe tých pozmeňovacích návrhov, kde sa vlastne dozvieme, aké všetky možné prípady v praxi môžu nastať. A niekedy sú to naozaj šialené veci. Ako príklad môžem spomenúť, si predstavte, že máte exekúciu a v rámci nej máte trovy právneho zastúpenia. To znamená, oprávnený, čiže ten, komu dlhujete, si najmä právnika, ktorý ho zastupuje v tej exekúcii. Teraz si predstavte, že dlh je vymožený, ale nie sú vymožené ešte trovy právneho zastúpenia. Tak si predstavte, že ten právnik dá na exekúciu samostatne tieto trovy a požiada svojho kolegu v právnickej kancelárii, ktorý sedí vedľa neho, aby ho zastupoval pri tej exekúcii. Automaticky on si tiež dá trovy právneho zastúpenia a stáva sa, že 4-5 krát jedna právnická kancelária otočí trovy pri jednej exekúcii. To sú jednoducho šialené veci, ktoré ale prináša prax. Tak ako spomínal predseda Boris Kollár, my s tými exekúciami nedáme pokoj. Dnes máme na Slovensku viac ako 3,5 milióna exekučných konaní. To sú živé konania. Mali sme síce prijatú novelu zákona o exekučnom poriadku z dielne pani ministerky Žitňanskej, kde po dohode s nami nám tam prešlo výrazné obmedzenie práve odmien trov právneho zastúpenia a exekútora, na čo sme veľmi hrdí, pretože sme ušetrili týmto, dovolím si povedať, milióny eur ľuďom, ktorí zaplatia menej na týchto trovách. Ale najväčší problém je, že tá novela exekučného poriadku je účinná od 1.4.2017. To znamená, týka sa to len nových exekúcií. Ale my sa pýtame, čo s 3,5 milióna starými exekúciami, ktoré sú problém. Nie sú problém nové exekúcie, tie pôjdu podľa nového režimu, ale problém sú staré exekúcie. Máme tu dnes také tzv. Čertovo kolo, z ktorého sa ľudia nevedia vymaniť. Jednoducho exekúcia na exekúciu, dlhy, nevedia sa z toho dostať. A inak ako exekučnou amnestiou to bohužiaľ nejde. Alebo potom je druhá možnosť, keď pán minister Kažimír vo videu s predsedom vlády rozpráva, že ušetril som 1 miliardu eur, hospodarili sme veľmi dobre, ekonomike sa darí, no tak nech sa páči. Ak máte 1 miliardu navyše, ste ušetrili, tak môžete odlžiť ľudí. Ak nie, tak máme tu exekučnú amnestiu, ktorá hovorí o tom, že do konca roka, ak občan zaplatí svoj reálny dlh, svoju istinu do konca roka, tak v zmysle tohto nášho návrhu zákona budú mu odpustené všetky úroky z omeškania, všetky penále a exekúcia bude automaticky zastavená. Čiže náš návrh zákona hovorí o tom, že všetky pohľadávky voči štátu, to znamená sociálna, zdravotná, daňový úrad, VUC, polícia, čiže všetky ministerstva aj podriadené orgány štátnej správy upustia od pohľadávky
v prípade, ak tá bude uhradená do konca roka 2017. Čiže častokrát je problém to, že ľudia nie sú schopní uhradiť celkovú výšku vymáhaného dlhu, ale sú napríklad schopní uhradiť tú istinu, ten reálny dlh. Čiže my im chceme dať možnosť sa znova nadýchnuť, aby zaplatili len naozaj reálny dlh a ten zvyšok sa im škrtne. Čiže tento návrh zákona opäť predkladáme. Samozrejme uvidíme a budeme sledovať, ako sa k tomu postaví koalícia, ktorá už avizovala, že chce to riešiť. Zatiaľ nepredložili žiadny návrh, žiadne riešenie, čiže sme naozaj zvedaví, ako sa k tomuto postavia, lebo na jednej strane niečo deklarujú, na druhej strane tu opäť majú náš návrh zákona, stačí len stlačiť ten správny gombík a môže to byť vyriešené. Nech sa páči vaše otázky. Pán Zollár, dobrý deň. Rokovali ste s niekým teda už? Vyzerá to, že vám to niekto podporí, alebo ako to bude? Rozprával som neformálne s pani ministerkou Žitňanskou. Bavili sme sa o tom, čo ona chce predložiť, keďže avizovali niečo. Momentálne stav je taký, že ešte nemajú nič, čiže je zbytočné sa zatiaľ o niečom baviť, čo ešte neexistuje. Určite si počkáme na ich formu alebo ich znenie, ktoré budú navrhovať, ale momentálne nemá zmysel s nimi rokovať o niečom, keď ešte nič nie je. Či podporu vášho zákona skôr myslím? Pozrite sa, podporu nášho zákona už aj na minulej schôdzi pri poslednom hlasovaní prejavili hlasovaním opozičné strany, všetky. Jediný problém bola koalícia, ktorá síce v kuloároch medzi štyrmi očami deklarujú podporu, že áno, je to dobré, treba to vyriešiť, ale potom príde na stlačanie gombíkov a platí stranický príkaz. Čiže tam momentálne, čo sa týka koaličných strán, ani nemá nejaký veľký význam rokovať, ale pokiaľ pani ministerka už bude mať hotový nejaký návrh, tak potom si určite sadneme a budeme rokovať o buď zapracovaní našej exekučnej amnestie do vládneho návrhu, alebo možno dospejeme k niečomu inému. Ale musíme si počkať na to, s čím oni prídu. Ten osobný bankrot, ktorý pomôže ľuďom s exekúciami, to vám nestačí? To nie je dobré riešenie? No, to je ten problém, že osobný bankrot, to je vlastne tá novela exekučného poriadku, ktorá bola prijatá, tá je účinná od 1.4. tohto roka. Lenže tá sa týka len nových exekučných konaní, len nových. Len problém nie sú nové, problém je 3,5 milióna starých. Ale osobný bankrot je pre ľudí, ktorí majú dlhy a exekúciu, že si ich môžu škrtnúť. A to sa týka aj starších. Ono to nie je celkom tak, že môžu si ich škrtnúť. Vy musíte byť zamestnaní, musíte mať nejaký majetok, musíte preukázať, že to budete vedieť splácať. Neodpustia vám všetky dlhy, čiže ten osobný bankrot nie je taký jednoduchý, ako sa možno prezentuje. Ja v rámci svojej kancelárie vo Vranove to riešim dennodenne, čiže tých osobných bankrotov je tam strašne veľa. Ak môžem doplniť kolegu, už pri predkladaní sme sa pýtali pani ministerky na jeseň na kalkuláciu, koľkých ľudí by sa to mohlo týkať. Reálne 10 až 20 tisíc ľudí. Aj podľa skúseností v Česku. Kdežto my si myslíme, že ten problém s exekúciami, ako povedal kolega, tých exekučných konaní je cez 3 milióny. Reálne si myslíme, že tá exekučná amnestia by mohla pomôcť veľkým 100 000 ľudí. Čiže to je minimálne 10-krát väčšie riešenie ako to, čo predkladá pani ministerka. Ona sama na základe skúseností z Českej republiky možno 15 000 odhaduje, že by to mohlo využiť ľudí, lebo by spadali do toho zákona. A ešte navyše, tam tiež musíte platiť nejaké poplatky, ďalšie veci. Čiže myslíme si, že toto riešenie je také, ktoré pomôže určite oveľa viac ľuďom. Osobný bankrot pomôže ľuďom, ktorí na to majú. Taká je realita. Zelenková televízia, chcem sa opýtať, čo sa týka tých exekúcií. Bude tam stanovený nejaký strop, pri akých sumách sa to bude niekoho týkať, alebo to chcete dať automaticky pre všetkých? Túto exekučnú amnestiu? Áno. Máme tam strop 10 000 eur bez príslušenstva, to znamená istina, reálny dlh do výšky 10 000 eur. Lebo zase, ak sa bavíme o pohľadávke voči štátu vo výške viac ako 10 000 eur,
tak viete, to už je chronický neplatič, to už sú väčšinou špekulanti, ale tá priemerná výška tej pohľadávky je niekde do 1 000 eur, ktorá je najviac zastúpená v tom celkovom balíku tých exekučných konaní. Čiže máme tam strop, aby zase špekulanti, ktorí dlhujú 100 000 eur alebo 10 000 eur, boli z toho vyňatí. Viem vám ešte povedať zase jednu informáciu, že priemerný dlh teraz berte to ako nehypotekárny, to znamená, nemusia to byť len takéto veci, môže to byť, že prečerpaný limit na účte, dlh na kreditke, spotrebné úvery, nebankovky, sa pohybuje medzi 2600 a 2800 eur na priemernú rodinu. Ale keďže vieme, že tých zadlžených slovenských rodín je 37%, tak vieme povedať, že niektoré rodiny môžu mať viacej, niektoré menej, ale ten priemerný, tak ako to uvádza štatistický úrad v spolupráci s NBS-kou na základe rôznych analýz, je to medzi 2600 až 2800 eur na priemernú slovenskú rodinu. Pardon, ešte iba jedna poznámka, aby ste vedeli, ale to je dlh, ktorý môže byť aj splácaný. Hej? To neznamená, že to je to, čo už človek nevie splatiť. Čiže to sú aj normálne bežné spotrebné úvery, ktoré sú splácané. Ďalšie otázky? Pokiaľ nemáte ďalšie otázky, ďakujeme za váš čas. Chcem vám len pripomenúť všetkým novinárom, že túto sobotu máme programovú konferenciu nášho hnutia v priestoroch bratislavskej Incheby, ktorá začína od 11:00, čiže ste na ňu pozvaní kľudne od 11:00, o 13:00 bude tlačovka, čiže veľmi radi vás tam privítame. Tuto v sobotu bratislavská Incheba od 11:00. Ďakujem pekne.